Hej, čaute ľudia, tu je Domestos a dneska vás vítam pri takej krátkej informácii. Teraz, na začiatku vám chcem povedať, nepíšte mi do komentárov, že prečo mám pustenú hru, keď hovorím o informáciách. Čiže dám pokračovať, lebo chcem si to aj zahrať a chcem vám dať takú krátku informáciu. Čiže, prepáčte, čiže, Tak, naposledy bolo vydané LOLko. A písal mi jeden fanúšik dokumentu, že chce ďalší diel Call of Duty Ghost vs Siphon. Ale so Siphonom je to také, že už som dlho s ním nebol a teraz videa budú samé. Čiže sám ich budem natáčať. Toto bude taká krátka informácia, teda ešte niečo som chcel dodať. Ak dosiahneme 5 lajkov, tak dám hru s názvom Ghost, Call of Duty Ghost. Ak dosiahneme 3, alebo takto, ak dosiahneme 5 lajkov, tak bude Call of Duty Ghost. Ak dosiahneme menej než 3, tak bude niečo, čo si vylosujete okrem Call of Duty Ghost. A okrem strieľačiek. Čiže niečo vymyslím, ak bude 5 lajkov, tak Call of Duty Ghost, tak nie, tak možno toto metro, ja neviem. Dúfam, že sa vám toto metro bude páčiť, neviem, podľa mňa je to celkom dobrá hra. Teraz vám poviem o tej hre. Teraz je taká krátka informácia teda o nejakých veciach. Je to proste metre, Rusko niečo sa mi zdá po nejakom výbuchu, alebo po nejakom... Proste je to taká sci-fi hra, podľa mňa, zombíci aj ľudia sú tam. Toto bola taká krátka informácia. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Videá by mohli byť teraz už častejšie, lebo som mal veľa práce so školou a tak, čiže odoberajte, lajkujte, komentujte a čaute. A ešte to, tých 5 lajkov Ghost, 3 lajky, menej Metro. Hej, tak čaute.